Letisko Dublin. Posledné úkony pred odletom. Odlet na Slovensko. Everybody knows that you've been untrue. You've gone and broke my heart and made me blue. You took my head around, then you tore me down. Debata s Írom, žijúcim na Slovensku. Výmena názorov, otázky a odpovede. Prílet. Minútový prevoz autobusom od lietadla k letiskovej hale. Smiech turistov. Pasová kontrola. A konečne realita pred letiskom. Welcome in Slovakia. Nádherná krajina, prekrásna príroda, srdce Európy. Bola to taká krásna krajina. Žili tam kedysi takí milí ľudia. Po dlhom čase som sa odhodlal znova navštíviť svoje rodné Slovensko, pretože sa už začínam cítiť ako cudzinec. Po tých dlhých odlúčeniach a živote v zahraničí. Slovensko, ktoré mnohí z nás boli nútení opustiť. Mnohí z nás nemali na výber, pokiaľ chceli prežiť alebo žiť dôstojnejším životom. Mnohí z nás zistili, že pádom komunizmu bol iba fiaskom, zorganizovaným EŠTB a hrstkou supov, ktorí sa potrebovali dostať k miliardovým majetkom, ale vtedejší režim im túto možnosť nedával. Mnohí z nás pochopili, že na Slovensku uplynie ešte veľmi, veľmi dlhá doba, pokiaľ sa niečo zmení. Túto krajinu milujeme a mnohí z nás sa chcú vrátiť a žiť dôstojný život doma tak, ako ho žijú aj obyvatelia iných štátov v zahraničí. Osobne sa už však cítim na Slovensku ako cudzinec. Nerozumiem mentalite a nezáujmu ľudí, nerozumiem ľuďom. Nie je to jazykom, ale odlišným prístupom ku každodennému životu. Určite mnohí z nás máme pocit, že je problémom porozumieť niečomu, čo v zahraničí považujeme za nenormálne, ale väčšina obyvateľstva to má za úplne normálne a prirodzené. Ako je potom možné, že sa dejú veci, aké sa na Slovensku dejú a nikoho to už ani nezaujíma? Kedysi tak otvorený národ sa zmenil na nevrlý, podráždený dav s depresiami a prevrátenými hodnotami. Chvála Bohu, nie všetci sú takí, ale niekedy máme pocit, že väčšina áno. Kedysi tak úprimný a otvorený národ, silné hospodárstvo, dobrý životný štandard, plné reštaurácie a vinárne. Preplnené turistické miesta, dnes už zarastené trávou, s vybitými oknami a s nálepkou súkromný majetok,
vstup zakázaný. Piešťany, patince a iné kúpele, všetko kedysi preplnené. Všade kedysi pokryky českých turistov a skupiniek veselých Slovákov. Ozývajúca sa hudba zo všetkých kútov. Dnes iba ozvena vlastného slova a ticho. Jediné stopy v snehu sú tie vlastné. Bytová mafia, politická mafia, exekútorská mafia, pracujúca s pôžičkovou mafiou. Štát ovládaný ľuďmi bez základných morálnych hodnôt. Nezáujem politikov o tých, ktorí majú slúžiť. Politika ako ten najlepší biznis a najrýchlejšia cesta k bohatstvu. Návyk kleptomana je drogový návyk, ktorého sa ťažko zbaviť. A práve preto je ťažké prestať. Príležitosť robí zlodeja a akceptácia ukradnutého robí zlodeja absolútne nedolapiteľným. Každodenné a nikým nekontrolovateľné okrádanie. Bezdomovci na hlavnej stanici, bývalí profesori škôl. Ľudia bez iskry života a nádeje. Žobráci ako pracujúci, prežívací národ. Zničené mestá, zničené schody a chodníky zarastajúce trávou. Bieda, ako si pamätáme iba z Rumunska. Bezmocnosť a amónia. Takzvaný vláčik a podvody s voľbami. Diktatúra finančných skupín. Rozkrádanie, nezáujem o vlastný život. Cenzúra. Mediálna propaganda na objednávku politickej mafie. Národ, ktorý dostáva každodennú chemoterapiu v štýle chemických nekvalitných vlastných potravín. Média vymývajúce mozgy cenzurovanými, upravenými správami za predancov. Fotky mafiánov a politikov na zahraničných dovolenkách, sudcov, exekútorov a inej mafie, ako sa zabávajú na hlúposti a neschopnosti národa brániť sám seba. Slovensko. Kedy teraz zanikne táto krajina? Veď každému je to jedno. Mafia v kolíroch, okradajúca v zmysle vlastných zákonov, má pripravené majetky v zahraničí. Keď s týmto nebrániacim sa národom skončí a odíde, nechajú všetkých skapať. Starých, zúbušených dôchodcov bez dôchodkov. Ľudí bez sociálnych istôt a budúcnosti. Dokedy to chcú Slováci tolerovať? Ešte dokedy? Kedy tento národ pochopí, že práve človek tvorí národ. Kedy Slováci pochopia, že oni tvoria štát, že oni môžu rozhodnúť a zmeniť toto všetko za jeden jediný deň. Kedy pochopia, že žijú život, aký si oni sami zvolia. Kedy pochopia, že oni sú väčšina. Nie je jeden diktátor zo svorkou pár stovák nohosledov. Kedy pochopia, že môžu mať o 1000 eur vyššie platy. Kedy pochopia, že si nemusia požičať. Stačí, ak si vezmu svoje peniaze späť od mafiánov, ktorí sa politickým podvodom vo voľbách dostali ku zdroju, z ktorého kradnú. Kedy sa tento národ prebudí? Slovensko. A pritom to bola taká krásna krajina. A pritom to boli takí milí ľudia.